Ja som tam vždy speváčka. Mne sa to takto herectvo dostalo do cesty preto, lebo na konzervatóriu nechcel som študovať operný spev, a to bola jediná možnosť. A s tým herectvom sa dalo študovať nejaký iný druh spevu. Tak ja som potom to zvolila, že tak poviem už na to herectvo, že tam sa spieva tiež a že to herectvo bude ľavo zadno. Tak som to vnímala. Ale zrovna nejak to tak stalo, že to herectvo sa... Že herectvo je jediné, čo mi korunky prináša. Myslím, že dobre spievam. Tak to je bolo to, jak ľudia na to reagujú, no, tak sa mi tak zdá, že asi tá emócia z mojho, že ju cítiť z mojho hlasu, to považujem za také dôležité celkom. OK, môžeme to volať, že sexy, ale také, že tá emócia, mám niekedy pocit, že pri spave zo mňa vychádza emócia oveľa pravdivejšia a silnejšia ako pri hovorenom slove, tak by som povedala. Ale je to ako kedy, no. V herectve sa zlepšujem, ale myslím si, že spevujem mi prirodzenejší, ako že v herectve sa musím viacej snažiť. Ako. Ja nemám to v sebe, nikdy som, ja som dokonca, keď som išla študovať na konzervatóriu, ja som v živote divadla ani nebol. To bolo také, že ja chcem spievať, až dobre, tak zahrám niečo, blablabla, ale nie, hrám, mám tu čest hrať s Milanom Lásicom a s Bolkom Polivkom v jednom predstavení minus dvaja, tak to si užívam strašne, že človek si zahral párkrát v divadle a hneď môže byť v takejto pozícii, tak to je super. To si užívam a potom mám jedno predstavenie s divadlom Astorka. A ešte hrám v predstavení o Edith Piaf, o Smrť v rúžovom s mojou kamarátkou Katkou Feldekovou a to tak chodíme kadetáde a vystupujeme. No a to je všetko. Šesť rokov, tak som nemala nejaký že vážny vzťah. Veľmi pekná skúsenosť. Ja som schytala takého frajera, ktorý sa to až tak neľúbi. Som sa celkom tešila z takých tých ľúbostných sexy scén, lebo to bolo také spicy. No ja zoberiem, čo sa mi páči. Som mohla robiť aj inú prácu. Takže filmy ma fakt, že bavia z toho herectva, to som si tak našla, postupne som si k tomu, akože som si to tak zalúbila, že teraz mám to hrozne rada, aby to teraz nevyznelo, že to spievať a že to herectvo, že nič nemám, nie, akože celovečerné filmy, tak to je dream job pre mňa, akože to je super, to je človek za dva mesiace, prežije proste nejaký mikrosvet. Mám takého, že ja som strašne sa s Almodovarom pracovať. Ja hovorím po španielsky a mám tu také, že akože mám strašne aj o filmy, tak ja by som chcela hrať aj o filme. To mám také, že to by som chcela. No kľudne by som si niečo v Amerike zahrala, niečo také srandovné, čo komické. No, ja som vždy chcela v New Yorku chvíľku žiť, lebo keď som mala 18, som tam bola na týždeň a som si povedala, že tam musím bývať chvíľu. Tak som tam išla a robila som na mňa čašničku, všaké možné asistentky a hostesky a občas som niečo aj točila, nejaké študentské filmy alebo tak. A vlastne potom všetkom, jak sa to skončilo, tak nejak zase úplne sama od seba som začala písať tú moju knižku, čo som potom neskôr si odôvodnila, že to bola asi tá príčina, prečo som išla do toho New Yorku. No ale môžeme skúsiť. A povedz, že čím mám vždycky. Poď otvára dolu. Čo? Poď otvára dolu. Uši, uši. Uša mi neviem vôbec. Čakaj. To mám moje, toto mi ide. Čakaj. A týmto už tak neviem, vidíš to? Potom čo, ktoré? No, teď udělej trošku, jak se udělají ty zuby, jakože úsměv a pak jsi jakoby vyděšená. Víš, kde je přechod právě toho, no. Aha,
Víš, měla bys koukat na kurzy herství, tam to je, ale jako vypadá to dobře.